Už jeme na ostro. Hej. Zdravím. Dneska si hlavnú úrohu zahrajem ja. To čiže bude Ja. ovládať s Míšou. Ja. No. Klávesak, čo bude ovládať s Míšou, to bude úplný fail. Ja som Jakub, on je... Ten typek s klávesnicou. No dobre, hráme. Alebo Matej. Veskoč to, klikni. No poď. Shiftom či niečím sa beží. Tým, ale tým... To je jedno, ja nepotrebujem vidieť to. Dobre, dobre. Týmto zoomujem. Sú to iní ľudia? Slender, ktorý ťa chce zabiť. Prečo? Neviem. Zabíja ľudí. To mi objasní ten príbeh, ne? Čo, ak Ja som to nečítal. posluchači, čo to neznajú. Prečo mi to poslúchal nejaké video? No. A rád by som... Také pičoviny tam. No. Ide na ten strom. Jo, počkej, tam by mal byť papier. Neotačaj sa stále. Čakaj, jaký papier, na čo papier? To papier. Poď. Musíš rozbierať, jo, 6 papierikov. A prečo? 8, neviem. No 8, furt práve 6. Počkej, čím som rozobral? E? Nie. F? F. Tak tým asi nie. Enter? Nie. Myšku? Myšku. No Ale poď. CTRLčkom teraz nie. Hýbaj sa. Že si idem. Kde je cesta? Hľadaj cestu. Nie, toto sa tam. To je normálne cesta? Hej. Tam nikto není, to ti musia zaš každé... Neotačaj sa za seba. Prečo? Lebo to je základné pravidlo tejto hry. Nikdy sa neotačaj za seba. No ja sa točím do kolečka. No poďme. Kde je cesta? Teraz vás. To? Nie, je trošku doprava. No to som mi pomohol. Tá je to, tuto je, nevidím to je nič. nejaká alej. Jo, tak to bude ono. Pokiaľ sa nevracame späť. Náti, neviem. Všetko vyzerá rovnako. Nemáme tu svoje auto, prečo sme v takomto lese? Nie. Chceš radšej, kde si budovať? Kde si je tu budova? Poď. Však idem. Ešte. A čo tu teraz bude? Čo by to malo? No, Ja neviem, ktorú stranu sme sa vybrali. No, neviem. To je zaujímavé, lebo neviem, či nie je pospäť. No a čo? Trošku pospäť je, čo? Plot. Plot. To značí len jedno. Že sa tu dá ísť aj inou cestou. Keď sa stratíme medzi stromami, nebude to vadiť? To vedíš, nechoď medzi stromy. Prečo? Lebo začneš printovať a uvidíš nič. No printuj, je to jedno. Bež rovno proste. Bež rovno, kde si narazil, nie? Nebudeme mať aj zbraň? Nie. Všetci srači, nikto nebere zbraň, Krista by sa obranil nejaké pokšerke. Kde, tá je to. No. Na čo to je hlúpičko pozadu? Dotvára atmosféru. Ide to otočiť. Mám sa otočiť? Nie. Prečo? Lebo... Ja sa otočím. Ne, nevidím, ne! Prečo? Chce to zabiť. Nekúkaj sa na jeho. Neotačaj. Dobre, nedívaj sa tam furt. Zdrhaj. Čakáme. Čo robíš? Tam. Není, dobre. Zadačil som sa, kde sme? Kde je cesta? Dobre, je tam, nevidíme sa tam. Ty, oni majú oči, tie stromy. Tak majú oči, ktorí majú stále oči. Nie, počkej, to sú hory. Nie. Nie, je tam. Boha, furt si tu, ty kokot, pojme. Nedívaj sa tam. Poď tam. Idem. Kde si na ceste? Čakaj, ty debil. On je úplne za nami, podľa mňa. No a preto sa nemáš otáčať. Tak som sa umrel, keď sa môžem otočiť. Dobre, sme na nejaký ceste radšej pošli. Ešte tam furt je? Mám sa otočiť? Nie. Prečo? Bude rovno za nami. Prečo? Ako? Neviem, typujem. Není tam. Pomer, že preč. Piče.
toto je zajímavější než Amnesia. Taká pičovina, chodíš tu po nějaké cestičke a... Čekaj, to hrál Packa. Hrál to? Aspoň tu tak tvrdil. Počkej, ještě mě nenapadá, ale je víc verzí. Slenderman, Slenderman 2. Slender. Ale já jsem se ztratil. Mám se otočit? Nie. Má tu být 6 papírů. Našli jsme jeden. Či 8. Našli jsme jeden. To je dobré. Není dobré. A kde si to byl taky domek? Ale my len jdeme po cestě a nič nevidíme. Jak víš, že tam bude? Vždycky, keď se otočíme, tak tam je? Nevím, ale zatiaľ to tak dopadlo. No, otočili jsme se raz. Pristím to. No dobré. Není tam. Je. Ah! Je tam. Nedívej se na něho. A teraz jsme... Je, není tam už. Je, preto! Ježišmarja. Dopr... Utekám. Čekaj. Jebaný Slenderman. To nie je do krvu, ona z jednej strany stopne stať a z druhej. Je len les. Není to... To je strom. Ja teďka nepomáham. Není mapa, nejde tu ta mapa? Tu není mapa, dávne si mal byť mapa. Alebo tu? No, tam je Počkej, nějaký... tunel, poď. No, ne, nejdem do tunela těbe. A to kde by si to Kokot. videl? To radšej budeš tuto na vonku pri ňou? Prosím ťa, zasvetli. Nezasínaj! Tu bude si papé, istotu. Nie, odkačaj si. Poď, aj nájdeme ten papé. Aspoň nech máme dva, nech sa nehambíme, nech máme aspoň dva. Hľadaj papé. Počkej, tu je, na stene. Tak není. Ne. Kde sme? Ty kako jdeme. Kde idem k temu? Do vonku. Jo, to je česta. Tam má být papé? Má tam být Poďme papír. preč. Ja neviem. Ja tebe idem preč. Dom? Ježiši, ne. Čo? Dom. Na čo? Nezasínaj. Iba raz zasínaj, objaví sa pred tebou a budeme prčiť. Neotačaj sa. Poď do domu. Nic iba rovno jak nějaká opica. Papier. Dig máme dva. Nechod. Nebude chodit do budov? Bojí se budov? Ja neviem. Ale lepšie než by vonku, nie? Dobre, nejdem. Si nejak prevrátenej stoličke? No pojď. Ne, se není. Ty si vybrať. Jeva? Úplně si to malo byť na nejaké. Ale nechal tam si to. To je cestička. Tam má byť ďalší papér. Jak víš? No som tu kúkal som nejaké tie. Tak to je. Otrboval som za rátom. Jako let's play tak mi debili. Hej, tak jak mi debil. Není tam. Dobre, je tam. No, to nebylo taky strašidelné. Jo, počkej za chvíľku, bude za námi. Papér. Vše vytěkej. Necháme aspoň tu. Čo to je? Leave me alone, máme ho nechať na pokoji. S radosťou. Poďme preč. Z toho, že som ukázal. Tak
kam tedy? Taďo? Ja neviem. Uha, čo sa... Ideme k domu. Ideme k domu, tam je. Tam bol, že? Ja neviem. Som víc trošku... Neviem, si to tam. Ale mne sa tie zvuky nelúbia. Ten, kto to vymyslel, musí mať okolečko na viac. Aj odved. To mi nepomáha. Nehej. Bika, teraz je pre tebou Islander. Á! Dole Prečo sa. by mi mal byť akože predu? Ja neviem. Studňa? Ne. Veď máš špina iba. Máme špinavý monitor. Nemám ničím z toho čistiť. Kameň, jej. Počkej, tam mi čo si mohlo byť? To mám celé zmaknuté, celú hru. Jasné. Otočom sa kričať. A daj spapäť. Vidíme. Joj, do piči. To ma prečíte. Poď. Ja neviem, aspoň tu štvrtý papier. Neotačaj sa. By som počkal, keď mi bolo ráno. Čo? By som počkal, keď mi bolo ráno. Ja by som vôbec nehľadal 6 paperikov a kde si by som sa zakopal. Není papier. Oni ma podrbali. Videl si nejaké video, kde bol? Nie. Tam sa nikdy nedostali. Ale prešli to, ale... Ty vole, ja a je to papier. Máme 4. Máme polku. Všetci vieš, že možno v tom tuneli. Á, do piči. Videl si ho? Ne. Ani ja! Poď radšej preč. Počkaj. Ne, sme stratili cestu. No, sme na ceste, čo sa hľadáš? Utekaj. Ako tento človek nevie držať baterku a utekať? Dobre, no. Utekaj. Držím. Kam sme si chceli ísť? Dobre, počkej, zistíme ste sa. Myslím, že sme sa stratili. Napravo či nalevo? Rovno. Dobre. Videl si toto, čo prešlo? Nie. Ty, Tak sa nedívaj. Ček. Doprava či dlho? Mária! Dobre. Tak nám to asi nevyšlo. Nehrajte No, to. mal na som polku. Tak, Solendra už ne. Či? Tak.